Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri ďalšej časti zo série videoodpovedí. Moje meno je Milan Laváč a opäť vám zodpoviem niekoľko otázok. Dnešnými témami, ktorým sa budem venovať, je, či je potrebné stavebné povolenie na stavbu malého rekreačného domu, alebo či stačí len ohlásenie stavebnému úradu. Potom otázka, či je možné kúpiť samostatný projekt, otázka podpivničenia a tiež možnosť riešenia dofinancovania v programe Pohodová stavba. Prejdem k prvej otázke. Dobrý deň, chcem sa spýtať, či je potrebné riešiť stavebné povolenie na malý rekreačný dom o rozlohe 72 m2, alebo stačí len ohlásenie stavebného úradu. Vopred ďakujem. Dobrý deň. Ohlásenie stavebnému úradu stačí vo všeobecnosti len pri drobných stavbách. Tieto stavby plnia doplnkovú funkciu k hlavnej stavbe. Jedná sa napríklad o garáže, letné kuchynky. Sú definované v paragrafe 55 odsek 2 stavebného zákona. Zásadnejším spôsobom nemôžu ovplyvniť životné prostredie a spĺňajú parametre, že zastavená plocha je do 25 m2 a výška do 5 m. Vo vašom prípade, keďže presahujete rozmer 25 m2 a jednak sa jedná o charakter rodinného domu, s najväčšou pravdepodobnosťou bude potrebné riešiť stavebné povolenie. Výnimkou by bola situácia, keby stavebný úrad vydal v rámci územného konania územné rozhodnutie o umiestnení stavby s možnosťou realizovať výstavbu na základe ohlásenia. Prejdem k druhej otázke. Dobrý deň, pozeral som vašu stránku a páčia sa mi vaše projekty domov, ale chcem sa spýtať, či si viem kúpiť len projekt. Ďakujem za odpoveď. Dobrý deň. Samostatný projekt vám predať nevieme. Klienti v rámci komplexnosti služieb, ktoré sú súčasťou výstavby rodinného domu, u nás získavajú individuálny realizačný projekt. Súčasťou daného projektu sú aj projekty prípojok a napríklad tiež teplnotechnický posudok týkajúci sa energetickej náročnosti budovy, že dom spĺňa pasívne prevedenie. Súčasťou projektu sú aj zapracované požiadavky jednotlivých správcov sieti, ktoré tiež v mene klienta riešime. Prejdem k tretej otázke. Zdravím, máme svahovitý pozemok a hľadáme rodinný dom, ktorý by sme tam mohli postaviť. Hľadáme predovšetkým podpivničený dom, ale vo vašom katalógu sme nenašli takýto dom. Vedeli by ste nám s tým pomôcť? Dobrý deň, samozrejme, pre každého klienta zabezpečujeme individuálny projekt, čiže vieme vám pomôcť aj pri parametroch vášho pozemku. Dôležité je samozrejme na začiatok si zvoliť rodinný dom, ktorý sa vám najviac páči, respektíve ktorý vás oslovil. Pri svahovitom pozemku sa vo všeobecnosti odporúča vybrať si poschodový rodinný dom kvôli menšej zastávanej ploche a menším zemným prácam. Ale pokiaľ si zvolíte napríklad rodinný dom typu bungalov, je možné potom už podľa konkrétneho sklonu vášho pozemku dopracovať do projektovej dokumentácie aj podpivničenie podľa vašich požiadaviek. Výhodou je, že napríklad môžete do novovzniknutého podpivničenia umiestniť technológie rodinného domu a tým pádom sa vám uvoľní priestor v hlavnej časti domu. Budem pokračovať štvrtou otázkou. Dobrý deň, pozeral som všetky vaše programy a najviac mi vyhovuje program Pohodová stavba. Máme byt, ktorý chceme predať a presťahovať sa do nového rodinného domu. Pozemok máme, ale myslím si, že nám nebude stačiť suma z predaja na nový rodinný dom, ktorý sme si s manželkou a deťmi vybrali. Preto chcem vedieť, či to viete doriešiť nejakým úverom a či nám s tým vôbec viete pomôcť. Ďakujem. Dobrý deň. V prvom rade to, že máte pozemok, na ktorom je možné realizovať výstavbu, je výborná východisková situácia. Výstavba rodinného domu by prebiehala v programe Pohodová stavba, ktorý ste si zvolili. V princípe v tomto programe sa financuje postavený dokončený dom z predaja napríklad inej nehnuteľnosti.
A ak si myslíte, že suma, ktorú získate z predaja, nebude postačovať, radi vám s tým pomôžeme. Od začiatku každej spolupráce je klientovi pridelená konkrétna manažérka financií, ktorá vám pri riešení financovania predstaví jednotlivé možnosti, pomôže vybaviť aj potrebný úver podľa vašich požiadaviek. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu. Verím, že som svojimi odpovediami mnohým z vás pomohol a teším sa opäť na videnie pri ďalšej časti videoodpovedí.